a profound enlightenment with the values, philosophy, and long-term mission of Constantine the Philosopher University. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, dovolujem si vás požiadať o súhlas na udelenie čestného titulu doktor honoris causa pane Drupadi Murmu. Vážené slávnostné zhromaždenie, je pre nás veľkým potešením, že Univerzita Konštantína Filozofa udelí titul doktor honoris causa takej významnej osobnosti, ako je pani Draupadi Murmu. S neobyčajným zadozučinením a radosťou dávam z moci svojho úradu súhlas na udelenie čestného titulu doktor honoris causa a slávnostnú inauguráciu týmto otváram. Esteemed ceremonial assembly, it is our great pleasure that Constantine the Philosopher University has the honor of conferring the degree doctor honoris causa to the distinguished personality, Her Excellency Madame Draupadi Murmu. By the authority of Rector, I hereby grant my approval for the conferral of this honorary degree, and I formally declare the commencement of this solemn inauguration.